Volám Láslo, som námestova a ukážeme si najčastejšie chyby v otvorení. Bielý začína, ako to býva, ťahom E4, čierny odpovedá ťahom E5. Bielý pokračuje jazdec F3, napáda pešiaka a tu si čierny povie, pokriem ho ťahom T6. To je všetko v poriadku. Bielý pokračuje ďalej vo svojom vývine, napáda strelcom pešiaka na F7. Čierny, keďže si uvoľnil tohto strelca, napáda koníka a dáva ho do väzby s dámou. Bielý teraz spraví takýto tichý ťah C3 a čierny pokračuje v kľude jazdec na C6. Teraz bielý spraví však ťah dáma B3. Odchádza spod tejto väzby a tu si čierny povie výborne, rozbije mu týchto pešiakov pred kráľov, aby už si nemohol spraviť peknú rošádu a vyhodí koníka. Tu však prichádza nečakaný obrat. Bielý vyhodí pešiaka na F7, dáva čiernemu kráľovi šach, čierny kráľ ustúpi na E7 a dáma ide na E6 a dáva šach mat. Takisto by to bolo, keby aj čierny kráľ ustúpil na D7, dáma ide na E6 a je to opäť šach mat. Ako proti tejto finte teda bojovať? Správny ťah za čierneho je jazdec na A5, prekvapivo, napáda dámu aj strelca. Výhodu to má v tom, že teraz ak by bielý pokračoval opäť šachom na F7, čierny kráľ bez problémov ustúpi na E7 a už dáma nemôže ísť na E6 a dať šachmat, lebo by ju vyhodil naspäť strelec. Čo je ale problém je, že je napadnutá dáma, ktorá keby kdekoľvek ustúpila, napríklad sa vrátila späť, tak čierny kráľ vyhodí strelca a máme figurku navyše. Preto bielý ešte skúsi ísť na políčko D5, kde je jednak toho strelca a zároveň napáda toho koníka. Tu však čierny v kľude potiahne takýto ťah C6, napadne dámu a zároveň ten koník je zrazu aj krytý svojou dámou. Bielý nemá veľa možností, musí jedine s tou dámou niekde utiec do bezpečia, napríklad na D3. Čierny vyhodí strelca na F7 a partiu pohodlne vyhrá s figurou viacej